Ahojte, pozeráte sa na novú softshellovú bundu od výrobcu Miltek. Miltek je naozaj veľmi známy, je obrovský výrobca takýchto outdoorových produktov s tematikou military. Niektoré produkty od nich sú lepšie, niektoré sú slabšie, každopádne majú jednu spoločnú vec, alebo teda myšlienku, a to je dostupná cena. Poďme sa pozrieť na pozitíva, ktoré mi nás naozaj táto bunda veľmi, veľmi prekvapila, pretože bola to vlastne nejakým spôsobom skúšobná objednávka teraz. Táto bunda je vyrobená, ako som už povedal, zo softshellového materiálu syntetického, teda konkrétne ide o trilaminát. Tá vrchná vrstva je 100% polyester, je to takýto ľahký vodeodolný syntetický materiál. Výrobca uvádza harčov, trochu sme sa obávali, že to bude niečo také tvrdé, lámavé, čo vôbec nie je pravda. Naozaj prvé pozitívum, ktoré sme hneď po chytení do rúk ocenili. Čiže nejaký taký stredne hrubý vodeodolný syntetický materiál. Druhá vrstva je polyuretanová membrána. To znamená, že nejaký blind blocker, ktorý ešte zvýrazňuje alebo teda vyzdvihuje tú vetru odolnosť. No a samozrejme aj vodeodolnosť, to je ale niečo iné, tá vodeodolnosť vyplýva z celkovej tej konštrukcie, to si ale za chvíľku hneď povieme. Teda má aj membránu, no a ktorá je ešte z vnútornej strany chránená pred poškodením takou 100% polyesterovou sieťkou, teda tri vrsty, ktoré vlastne aj výrobca v označení toho materiálu ako trilaminát uvádza. Tá vodeodolnosť, ako som už teda naznačil, je vlastne vychádza z celkovej tej konštrukcie, to je vlastne ten vrchný vodeodolný materiál, vodeodolné zipsy, no a samozrejme aj membrána, no a čo je ale podstatné, tak tieto podlepené švy. Čiže toto sú také hlavné charakteristické črty takých naozajstných vodeodolných bund, nazvem to, pretože častokrát sa uvádza aj pri nejakých bundách s počívkami, že vodeodolné, ale tie často nemajú ani podlepené švy, nemajú ani nepremokavé zipsy, hej. Toto je takáto naozaj v pravom slova zmysle nepremokavá bunda. Membrána je samozrejme teda vzdušná, respektíve priedušná. Hej. Priedušnosť alebo výška priedušnosti nie je výrobcom udávaná, respektíve tá membrána nemá nejaké parametre, ktoré by výrobca udával. Môžete čakať, že to bude nejaký štandard 3000 až 5000 gram na meter štvorcový za 24 hodín. Tá priedušnosť, keď nebude pri nosení stačiť, dá sa pomôcť vlastne takýmito vetracími otvormi. He? Takže toľko. Urobíme si taký malý test tej vodeodolnosti. Naozaj nemôžeme to tu nejako seriózne testovať, ale aspoň čo sa týka toho zipsu, tak tá vodeodolnosť spočíva v tom, že tam nevidíte vôbec tú textilnú časť, je prikrytá takouto, neviem to pomenovať, naozaj je to také ako pogumované, no a keď to stiahnete, tak sa tie dve časti spoja dokopy, tie dve chlopne ako keby toho zipsu, no a vlastne ten materiál by nemal premoknúť. Hej. Ono samozrejme, že takto na vás nikdy pršať nebude, bude to po vás stekať a tam to bude stačiť. Ja ako počítam s tým, že to trošičku premokne, hej. Ale tak môžete sa aspoň pozrieť na tú vodeodolnosť celkovú, myslím teraz, toho materiálu. A môžem ťa poprosiť druhú vreckovku. Trošku to utriem. Hej. Čiže tá vreckovka vnútri je suchá, samozrejme. Ešte v rýchlosti takéto porovnanie s originálnym Kryptek Mandrake, čiže Miltek s názvom Mandra Wood, a tu je originál Kryptek Mandrake na blúze CPU, ktorú vyrába mimochodom Helicontex. Tá podobnosť je naozaj veľmi, veľmi blízka. Niektoré tie kopie, ktoré som videl u iných výrobcoch, sú doslova smiešné. Toto je veľmi vydarené. Vidíte, že trošku išli moc do svetla s touto časťou oproti originálnej verzii, ale v zásade sa to podobá. Tam naozaj ešte nejaká rozdielnosť vždycky vzniká typom materiálu, keďže toto je takýto softshell, respektíve hardshell, a toto tu je
uniform, látka pre uniformy, nylon, bavlna, ripstop. Avšak na také porovnanie toľko. Pozrime sa, ako tie bundy sedia a pozrime sa aj na jednotlivé prvky strihové. K tým strihovým prvkom je tu mnoho vreciek, ako sa na takúto military bundu patrí. V predlakti na ľavom rukáve jedno takéto menšie vrecko na doklady a na nejaké drobnejšie veci. Ďalšie vrecko trošku priestrannejšie na ľavom ramene. Z druhej strany taktiež zrkadlovo tiež na ľavom, na teda pravom ramene. Vpredu nachádzajú dve takéto klasické kapsy. No a v zadnej strane, teda zo zadnej strany, takéto priestranné vrecko, taktiež sa zapínaním na takéto vodeodolné zipsy. Sťahovanie rukávov, to je samozrejmosť. Čiže si stiahnete rukav podľa toho, ako potrebujete. Sťahovanie bundy spodnej časti, taktiež veľmi vítaná vec, minimálne u mňa. Pri každej vodeodolnej bunde môžete počítať s tým, že tam bude kapucňa. Hej. Tak ako je to pri tejto bunde, tá je veľmi pekne zrolovaná. Hej. Skúsim to takto ukázať. Hej. Čiže kapucňa, rýchlo sťahováky, takéto. No a vidíte, zabudol som ešte na tieto naprstné vrecká. Veľmi priestranné. No, malo by sa to tuto niekde sťahovať. Nie, nesťahuje, takže tuto, takto, hej. Kapucňa sa sťahuje. Hej, podľa potreby. Tuto sú takéto poistné patenty, ktoré sa samozaisťujú. A ešte samozrejme z tejto strany. Hej. Čiže obvod hlavy je možné stiahnuť, aj tento obvod, tento otvor je možné stiahnuť. Vlastne. Poďme na veľkosti, ale to si už zavolám aj kolegov, aby ste videli, ako tie bundy veľkostne sedia. Tak tu už sme celá partia, začnem mnou. Ja som teda najnižší, 173 cm, mám zhruba 75 kg, nosím bežne M-ko, na sebe mám M-ko, sedí mi naozaj veľmi, veľmi dobre. Ten strih je dosť krátky, je taký vlastne kratší do pása, tak to môžete vidieť. Ďalej Roman. Ja mám na sebe veľkosť L, mám tých 182,3 výšku a nejakých aktuálne 92 kg. Môžem povedať, že mi sedí dobre. Že by mi tam vošla aj nejaká tenšia plisovka bez problémov. Ja tam mám Alfu momentálne, teda takú základnú plisovku. Roman tam má iba krátke tričko však. A mám Martin. Ja mám veľkosť XL. Bežne takisto nosím veľkosť XL a výška 1,87 m, hmotnosť 95 m. Uh-huh. Takisto si podobliekam pod to, túto Alfu gridovanú a perfektne mi sedí. OK, čiže také kratšie strihy pre všetkých. Na všetkých to sedí zhruba rovnako, hej, veľkosť M, L a XL. Aby som to zhrnul, tá bunda je naozaj ovreckovaná, zabudol som ešte na velcro panely, ktoré sú na ľavej aj pravej strane, no a ešte na jednu vrecku, keď sa tu obliekam, vyzliekam, tak vnútri som objavil ešte ďalšie takéto menšie vrecko. Takže toľko k bunde v prevedení Mandra Wood od výrobcu Miltek. Ja verím, že sme vám týmto videom pomohli a teším sa na ďalšie recenzie. Ďakujem.